Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní našho ďalšieho videa a dnes bude nepečený cheesecake. Recept som vylepšila a hlavne presné ingrediencie a presný pomer objeme pohárikov, pretože toto je veľmi dôležité, aby to bolo aj také pekné. Tak recept je vhodný na akúkoľvek sviatočnú príležitosť, narodeniny, proste stretnutie priateľov, pre rodinu, ako darček aj na Valentína. Tak prvé, čo urobíme, vrstvu jahodovú. Takže použila som mrazené jahody a treba ich uvariť. Takže varíme približne 10 minút, som stopla, a až potom pridáme cukor. Ja som pridala jednu polievku, lyžicu, môžete až dve, a musí byť to kryštálový cukor. Tak, aby tá pena maximálne zmizla. Takže trošku povaríme. Tak, a teraz použijem na zahustenie škrob kukuričný. Pridala som dve polievkové lyžice vody, rozmiešala a pridáme k jahodám. Tak, vidíte, pena už zmizla. Tak, a krátko povaríme, aby sa to zahustilo. Preložíme do nejakej misky, aby to vychladlo. Tak, dáme to bokom. Ideme ďalej a urobíme tú spodnú vrstvu keksiky. Takže zoberieme keksy, ktoré máte radi. Ja som použila BB celozrné a ich obyčajne zomelieme. Aby oni neboli také suché, no tak väčšinou tam dávajú maslo. Ja som maslo nedala, pretože aj takéto dosť kalorické. Takže som pridala mlieko mandľové, zmiešala spolu. A takéto je trošku navlhčené, nie je to mokré. Tak, výborne. No, teraz je to vidieť. Teraz jeden pohár má objem 215 ml a približne som rozdelila tú zmes na 4 poháre, na 4 časti. Trošku nejak takto lyžičkou vyhladíme, aby tá biela vrstva bola rovná. No a ideme teraz na tú bielu samotnú, ako cheesecake. Tak, použila som jogurt. Áno, ale jogurt treba použiť 10% a Philadelphia. No, pre mňa je to objav. Vanilkový cukor. Áno, som použila a práškový cukor. Tak, no a všetko to spolu zmiešať. Tak, vám poviem, ideálne. Veľmi chutné. Nie je to až také mastné, nie je to až také ťažké, ako keď sa používa len treba z Philadelphia alebo niečo podobné, ten krém, ktorý je veľmi tučný. Ochutnáme. Pridala som ešte jednu polievkovú lyžicu práškového cukru. Takže spolu je to 3 polievkové lyžice. Ochutnáme. No, tak teraz je to ideálne. Tak rozdelíme tiež na 4 časti. Trošku to tam vyhladila som vyrovnať. No a môžeme použiť, už keď je studený, ten jahodovú časť. Tak ešte je teplá. My zatiaľ urobíme srdiečka z kiwi. Tak to je tiež jednoducho. Zoberieme takú formičku. Áno, na keksiky. No a jednoducho takto zatlačíme a vyrobíme srdiečka. Takže jahodová zmes už nám vychladla, môžeme to ukladať do pohárov. No a skrášlime to srdiečkami a malinami. No, nádherné. Veľmi chutné, nie je to presladené, nie je to nejako ťažké, tučné, takže ideálny dezert. Vyskúšajte a napíšte do komentárov, ako sa vám to páčilo. A my počujeme sa a vidíme sa v ďalších videách. Dovidenia.